Víkendové hovory zdarma s paušálmi vo veľkom mali na Slovensku uviesť nový pozicioning značky T-Mobile Zažime to spolu. Napadlo nám preto ponúknuť celý mediálny priestor kampane zdarma ľuďom, aby mohli spolu s nami zažiť komunikáciu ako nikdy predtým. Dohromady sme poskytli miesto pre 1500 odkazov na billboardoch, v tlači, v telke, v rozhlase a v kine. Mohli ste si vybrať akékoľvek médium. Ak ste sa rozhodli pre billboard, vybrali ste si aj mesto, v ktorom má byť váš odkaz umiestnený. Vytvoriť samotný odkaz ste mohli jednoducho, buď pomocou našej web stránky, alebo aj cez svoj mobil, na ktorý ste svoj odkaz mohli nahrať a potom jednoducho poslať ako MMS. O pár dní ste dostali SMS-ku s informáciou, kde a kedy bude váš odkaz uverejnený. Mami a otci, myslím si, že toto je najoriginálnejší spôsob, ako vám povedať, že vás strašne ľúbim. Miško, odkedy ťa poznám, môj život sa otočil dole hlavou. Ľúbim ťa. A chceli by sa ťa takto požiadať, či by sme ten náš vzťah nejak nespečatili pred oltárom. Ľúbime ťa. Ľúbime ťa. Milujem ťa, tvoj krémeš. Predstavte si 1500 takýchto odkazov v médiách. Každý iný a pritom všetky osobné a úprimné. A práve to odlišovalo túto kampaň od všetkého ostatného. Možno preto, že bolo okolo Valentína, ľudia nás využili hlavne na vyznanie lásky, ale časté bolo aj prepáč alebo vráť sa mi. Bolo aj veľa poďakovaní rodičom, alebo naopak rodičia vyznávali lásku svojim deťom. Veľa odkazov bolo pre najlepších priateľov a dokonca sme mali aj niekoľko žiadostí o ruku. Ak ste sa náhodou presne na Valentína vybrali do kina, mohli ste tam svoje nič netučiacej láske nahrať odkaz len pár minút pred predstavením a prekvapiť ju tak svojim vyznaním priamo z veľkého plátna tesne pred filmom. Vážený, chcem poprieť krásneho Valentína, viem, že teraz je to medzi nami také všelijaké, ale aj tak ťa ľúbim najviac na svete. Dúfam, že na to ešte spolu dlho vydrží. Táto! Bežní ľudia nám vytvorili kampaň, ktorú spolu s nimi intenzívne prežívali aj ich lásky, rodiny a priatelia. A vlastne úplne každý, koho oslovil niektorý z týchto skutočných príbehov. Ľudia si nás vpustili do svojich životov a T-Mobile tam získal naozaj špeciálne miesto. T-Mobile. Zažime to spolu.